Na letisku Aeroklubu Holíč sa 5. a 6. mája uskutočnil ďalší ročník medzinárodnej leteckomodelárskej súťaže rádiom ovládaných vetroňov kategórie F3E. V spolupráci s mestom, Zväzom modelárov Slovenska a miestnym aeroklubom ho usporiadali členovia Holíckej základnej organizácie modelári. Súťaž, zaradená do seriálu podujatí Svetového pohára, bola zároveň súbojom o pohár mesta Holíč. V rámci úvodného otvorenia prišli účastníkov pozdraviť a popriať veľa úspechov zástupca primátora Rastislav Caletka a náčelník aeroklubu Holíč Pavol Baláš. Tohtoročnú súťaž sprevádzalo pekné slnečné počasie i pomerne vysoká účasť. Počas obidvoch víkendových dní zvádzalo súboje na ploche letiska 67 pretekárov zo Slovenska, Českej republiky, Poľska, Slovinska, Maďarska, Talianska, Nemecka a Lotyšska. Po absolvovaní 6 základných kôl prvých 8 najlepších postúpilo do nedeľňajšieho finále, ktoré malo 2 kola. Zo slovenských účastníkov sa najviac darilo Jurajovi Adámkovi, ktorý sa umiestnil ako 13. Ľuboš Nemček bol 14. Jaroslav Košťan 17. Milan Morava ako jediný z domácej ZO modelári Holíč obsadil 42. miesto. Celkovým víťazom sa stal talianský reprezentant Marco Galicia, strieborný z minuloročných majstrovstiev sveta juniorov. Druhú priečku obsadil Slovinec Marc, tretí skončil Čech Heffer. Ďalšie dve miesta obsadili nemecký reprezentant Ladach a Slovinec Rižner. Petici ocenených prišla odovzdať pohárové ocenenia poslankyňa Národnej rady Viera Kučerová. Usporiadatelia na záver vyjadrili poďakovanie ostatným spoluorganizátorom za podporu, mestu Holíč a správe mestského majetku za finančnú i materiálnu pomoc, aeroklubu Holíč za poskytnutie areálu letiska.